Postavím! Prebraj hráčov! Preberem dvojice, pohyb hráča sledujem! Máme Kubo, Vlado, Joži, kde ste? Na čo si tam? Na peťke. Igor, ruky, lepšie to musí byť! Za tebou! Po zemi! Keď to mi dávame, kurva, hore. Ale už aj podržme tú loptu, nikto pri nás není! Pracujeme, prihráme to! Ty koňu! Ani, dohrávam, dohrávam stále! Tento mal šarbu. Tyčka, peťka, dvojice! Dvojice, dvojice, sred nám ide, dvojice! Každý z hráčov! Ode! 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 Dobre, dobre, dobre! A znova, znova to postavím! Znova to postavím, sústredím sa! Dvojice, dvojice! Každý, každý hráča! Kúkaj, ty! Hej! Vlado! Dobre, žijme, ukáž sa! Uvoľi sa! Ruky, ruky! Dôraz, dôraz, idem tam, dôraz, presadím sa! Hajde, Dobre, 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 dob
Ništa, hotelo. Pa leđa. Daj! Pod, pod, Lukaš! Pod! Pod, pod, sam! Dobre, Luki, dobre, Luki, naspeć! Navrat, navrat! Kamine, rozvrta. Ta ta prvá minúta stretnutia, žltú kartu dostáva hráč hostí s číslom 3, Jozef Kovašik. Dobieham, dobieham! Na bránu! To je dobré! Poraz! Ruky! Jako soči s rukami a stojí ťa nezapíska, to, toto je snad... Zaj s týma rozhodky, toto není možné, hej! Teraz ho zase robí dole. Zase s rukama! No. Čo si tam by začali okopávať? Nápad, jak hovor. Je to to normálne? Čo ty za čudáka ten hlavný? Ty to nevidíš, Rotáto? Tvoj strany ti nezamáva, čo? A na čo tu je, aby vejal kolejne? Presúvaj! Tvoje zubany už ten jeden nás kúpiska, bratov. Dovoluje strašne moc, debil, prihoretí. No to ako pískaš? Ja nevyprávať za mňa. Ja som Baničani, nespomínam. My sa nesú vyhrávať s otcami. Ty si stále z toho všímaj si fotbal. Áno. 1-1, vyhráme 0-0. Čau, čau. A keby si mal právo za málo. Kaplná 1-1. Čudujete, mladý žena, čo sa mu čudujete? Chceme loptu, chceme loptu! Čo to je to, čo to je to? Pozrite, ako to pracuje.
Chlapci, hrajte! Pozri ruky. Ovo je ti.
Mávno, metra i pále. Lupi. 70. minúta striedania v družstve hostí hráča s číslom 19 Mareka Baláža strieda hráč číslo 13 Vladimír Valen. Sústredí sa, odpovedie! Nepodceňujem! Ešte! Otočím, chceme loptu!
Hore. Ešte máš, Mišo, na zem. Hoďaro, neboj sa. Hoďaro. Ešte Mišo má. Jaro, poď, poď, poď. Ešte do kraja, Jožko. Poď, Jožo. Poď. Ideme, zemíšaj, Jaro, vyšiek sebe! Kope ho, suni! Odkopáva, jak handru do pohľa! Reťa, žuloko, blíž, debil! Uchlúdni sa! Peťo! Rozumie! Ďalej, jeme! Igor! A naspäť! A naspäť, Igor! Ešte! Poď, Peter! Sám ide! Poď, teraz! Jaro, poď, ale musíš ísť hore! Dobre. Pod, prvá! Jaro, za ňo, pod! Pravé! Stojan, zostupuj! Nemôže ukočiť! Máme! Ráži, Jožo, poďme! Pod, hore, pod! Jaro, žijeme! Pod! Jaro, raj! Jaro, Poďme viacerí, do nohy!
ešte. Jaro, Jaro, poď. Ešte Jaro. Sústredím sa! Zodpovedne, zodpovedne vzadu! Ľuka! Poď, presúvaj, presúvaj! Presúvaj! Výborné, máme! Opačne! To si šrepí! Tak mu to ukazuje opačne, ty! Ruhlík! Dobre, čo mu ukazuje opačne? Osemdesiatá prvá minúta striedania Ústrej hostí. Hráča s číslom 6 Petra Longavera striedal hráč s číslom 4 Tomáš Kraplička. Poď, poď! Daj! Poď! Pán,
Randuješ! Tretí bol faul. Daj mu kartu! Sigi. Origo, rozdávam! Sigi! Gól! Dobre. Tak. Dobrá, Sigi. Ty sa odbavuj, ty! Vyše, kurúč, vyše, kurúč! Ne igram!
Dajú kartu! Čau jebo! Žilinčo! Ešte Ferovi daj. Jaro, Jaro! 78 minúty. Jaro, prostá hráč. Mústva hostí číslo 10, Jan. Voraz, voraz! Voraz! Dobre, otočím na svojej posti, otočím! Usajda, otočím! Poď, presadím sa, presadím sa! Joži, Jožo, Joži! Jožo, Jožo! Teraz, Mišo! Čo ty je, čo robíš? Čo robíš, do boja! Prdaj, čo? Epa, púlo, zasrát! Hraj na zemi! Mišo!